A dneska si ideme zahrať veľmi známú hru Squid Game. No, pred chvíľkou vyšla tretia séria a ja už som in, ale samozrejme nebudeme hrať sami. Čauko, čauko. Kde si? Na kamere. Kde si? Na kamere. V akej kamere? Tejto on naľavo. Ja už som vin. Ja už som v tom. Ja už idem. Máš na to minútku. Som tu? OK? Počkej, niečo ma napadlo. No áno, samozrejme je to Udberko. Čauko, čauko. A myslím, že jemu dneska trošku Opa. hrabe. Nevadí? Nič. No ale toto je také pomiešané, lebo tu budú nejaké hry aj z jednotky, aj dvojky. Teda uvidíme, ako sa nám bude dariť, možno to vyhráme. Hej kamo, aké si číslo? 361. Ja som 453. Kamo, počkaj, ja si dám nižšie číslo. Kamo, máš na to len 30 sekúnd. 158, to sa mi nepáči nejako. Come on, máš len pol minútky na to. 381. Ja som rád za to číslo, aké mám. 172 to stačí. 172. OK. Áno, a budem končiť týmto. 453? OK. Škoda, že nie o 3 viac. No nevadí. Tak 3, 2, 1, no. Dneska ale zahráme ako hráči. Nechce sa mi byť guardom, ani frontmanom. Si to šetrím na lepšie časy. Takže dámsky, nechceme počuť. Ja som! Ty vogli, ty sa máš. Tak teba zabijeme ako prvého, ne? Kamo, to si... Škoda, že nie som guard. OK. Guard. Hej. Nie, toto nie. No. Ale lepšie ako... Hej. Nie, toto nemám rád. Tamto. Sky Squid. Revenue board extra player 329. Škoda. No, ja som to chcel byť, ale nevadí. Ty už si glassmaker. OK. Ty si môžeš vzácný. Tak ideme na prvú hru. No. Oni sú jakí rýchli. Doktori. Hej, Už sú na spídení, to si môžeš bejderu postaviť. to je, ale ty sú rýchli. Nech sa nehýbe. Ja sa asi 2 sekundy hýbe, keď je červená. To je dobré. Hotovo. Ja držím nejakú typku. Takže budem hrávať. Tu je bro. Ja som sa že zľakol. Tak, nice. Dosť toto. Dobre, už môžeš zliesť. Kto môže, prosím, napíšte do komentárov, ako sa môže ísť, lebo ako sa zhodí typkou. Ja to mám typkom. Hej. Tak už môžeš aj mne. Už môžeš pomáhať aj mne. Typek. Pablo, choď.
Poďte, Maroš. Ja som Daj. No, mňa síce trafili, ale nerozstrieľal. dúfam, že to prežijeme. Chudák týpek. Ty, brďo, dosť hráčov. To je dobré. Tesne som došiel do cieľa. Tak ja ako... Ja potrebujem 500 a nepotrebujem toľko. 4. Ja nechcem hrať však. Ale Ale tu nás sa zabíja. Čo si, blázon? Ja potrebujem 500, nie 4. No to je zase pravda. Ty 120. Ježiš. Jaj, nebíte ma, ja som glassmaker. Ja, zatiaľ čo sa budete biť, ty vody. Ja budem tancovať na kameru. Squid Game má talent. Squid Game má talent, to je dobré. No toto To vymyslím. sú všetky hry. Teraz bude hide... Nie, nebude hide musík. Ja som tu pred kamerou. Ja som na kamere, A nice. tancujem. Au. Oni nechcú... Mňa. Ako sa to brutálne. O teba sa bijú? Nie. Hej, bijú ma. Ja idem na toaletu. Zatiaľ čo sa tu na nejaký dlhovia bijú, je tancujem na kamere. Týpek mi nevie zaskočiť. Idem do bičky. Ja som len typka, aj celú mapu, ako je divná. OK. Vraj 30% na šanca, že bude rebelia. Dvaja. Mohol som to byť aj ja. Zhrabke, to asi nemáš čo. No, nemám veľmi veľa, ale je to lepšie ako nič. Nemôžem mať len 5, musím mať 500. Veď, to je pravda. Zase. Však koľko dlžíš? Tu mama mi drží. Tak je to ja nakoniec. No, si Ja som predstav. držil 499, mama len jednu. Neviem, či to vrátilo. Ale asi hej. No, dúfam, že nerostaneme ten najhorší znak. Ale neboj. Ja idem sám. OK, a ja. Dúfam, že to bude šťastie. Kam tento vyhrá, ten červený. No, to je VIP. Máme trojuholník. Trojuholník, to je dobré. Ty vole, tam ty majú dáždník. Jak je veľa. Bum. Ľahké. Budeme sa šmíkať. No, nejak to nešlo. Ja som to Čo? dal. Čo? On mi pomôže? Mne sa raz spadla cookie a ja som to dal. Ja som... Čo? Mne sa raz spadla cookie a ja žijem. Mne frontman pomôže. Ako pomôže? No pomôže mi. Písal mi, že mi pomôže. Tento tu na typek. Mi napísal glassmaker I help you. Ty vogy. Ty. OK. Čo ti píše? Good luck. OK. To bola dobrá pomoc. OK. No dúfam, že mi nejak pomôže. V tomto videjku. No, a mňa zabije. To dúfaš, OK. ne? Nie. Keď to už skončí? A pol minútky ešte. Ide na tú guľu, či čo to je. Tak. Už je tu jedna hrobka.
Dokonca. To s tými hojdalkami, čo sa deje? Ja sa idem pohojdať. Hojda. Počkaj. Dobre. Au. Hojda. Spadla na... Okay. Opatrne. Tak. Rozbíla si misku. Au. 7. Koľko to je? Každý má 80. Nie 12. Myslím viac. Okay. Running. Oh. Tak. Hide and seek. Jajaj. No, kto videl tretiu sériu, nech mi napíše do komentárov. Videl som tretiu sériu Squid Game. Okay. Teraz si idem vyberať. Či budem... Prosím, niečo dobré. To najlepšie. Modrá. Nie, ja som modrý. OK. Ty vieš, kam mať ísť. Napíšem... Nie. Veď si vedel cestu naposledy. No, nezabij ma. OK, toto je pre červených. Toto som napísal pre červených. I'm glassmaker, don't kill me, please. Ach jaj. Prečo som modrý? Máš čo za kľúč? Krúžok. Opa, to je dobré. Hej, len musíme nájsť tie správne dvere. Ty sa modlíš. Všetci traja sa modlíme. Dobre. A teraz kam? To je najväčší problém. Neviem. Skúsme ich... Poďme za šamanom. Šaman? Petrovolník. Pomaj. Prosím, ja chcem prežiť. Kde si zmizol? Prosím, ja to chcem prežiť. Ja už som mŕtvý. Ale to tak blbé. Jak sa ti darí? Sme. Nice! Našiel som východ. Kamo, ty si nice. Nenašiel. To je začiatok. Ja sa robím na mŕtvého. Tu mám. To ti vyšlo. Mňa zabili. Štvorec. Tam je. Kde sme? Proste, že to chcem prežiť. Dobre, hrám, bro.
To je asi najlepšia vec. Kam ty pak si myslel, že som mŕtvý? Ty chodí. Presný sa, tu je. Ty kokso, to bolo dobré. No tak. Ale no tak, chcem urobiť 20 sekúnd. mŕtvého, no tak. No tak. No, toto musím prežiť už. To ja prežijem, nice. Teraz idem na východ. Kamo jeden tam ostal. Idem tam dole. Super. Tak už vieš iba ty, no. Škoda. No ja budem dôležitý, ako. Každý teraz bude chcieť byť asi so mnou v tým. Teda dúfam, že vyhrajeme. Ťahanú. Ja som jeden z tých 13. Sme 8, teda by sme sa mali rozdeliť na 4 a 4. Nikto nechce nehrať. Uvidíme, či to teraz vyhrám. Toto som iba raz v živote vyhral. Okay. To bolo zlé. Dúfam, že to vyhrajeme. To hej. Už iba ty hráš, že čo chceš. Buď tam, kde tá 130-ka. Zelenou. Tam do zeleného. Hau. Neviem jak, proste mi pomôže. Vy ste 4, no. To prehrávate. Nice! Dali sme to. Som tak šťastný. Aj tak nešťastný. To je celkom dosť teraz. Posledná hra je Skylands. To uvidíme. Tak a ideme. Toto je moja obľúbená hra inak. Prosím vás ľudia, napíšte do komentárov, aká je vás najobľúbenejšia hra. A dajte like, ak sa vám toto video páčilo. Idete na schod, ty si Glassmaker, takže ty to vieš. Také šťastie som ešte nemal. Ja to nevidím. Ja to nevidím, ktoré je pravé. Tam máš to oko. Ale na to nemôžem ísť. To sú tí robuxy. Ja som Glassmaker. Veď ti to ukáže. No, ja neviem kedy. A skočí zle. Neviem. Podľa mňa to budeš ľahko vidieť. OK. Ty vidíš? Áno, ale ja som to nedoskočil. Čože? Ja som nedoskočil. Tak to si im pomohol. Tak čauko. Tak nič. Dúfam, že sa vám ľudia toto video páčilo. A kamo, dajte like. Tak, čau.